Čo? Jaké hnula? Čaute fančovia, to je George a vítajte pri hre Chcete byť milionárom? Kto by nechcel byť? Táto hra je spravená podľa relácie Milionár, alebo Chcete byť milionárom, ktorá bola kedysi dávno v Česku aj na Slovensku. Keď som bol malý, som to pozerával. Som sa vždycky snažil odpovedať na otázky, i keď vždycky zle, ale to nevadí, tak snáď sa mi tu bude dariť. Poďme na to, nová hra. Zadajte meno, Rožek, prejď rovno do hlavnej hry. Na čo rozstrel? Enter, ideme na to. Trošku si upravíme kamerku. Ozaj, však som sňal sluchadelka. Ideme na to. No, sedačky. Stan špinavé. Špagety sú pôvodom z... No tak toto som zvedavý. Z Francie, z Itálie, Španielska, Portugalska. Samozrejme, že z Itálie, však... Toto kto by nevedel. No, aha, 1000 českých korún. Keď neviem, koľko to je do eur, nevadí. A nikto tam nesedí. Kokso, ako prázdne štúdio, no to čo má byť. V ktorom pohorí nájdete najvyššiu českú horu? Fúha, no tak ja nie som Čech, takže... No tak ja neviem, ja nie som Čech. Dáme jeseníky, to... Ej, idem domov. Aspoň mám na pivo. Čo? Jaké hnula? Viete, čo ma stala cesta? Cesta sem do štúdia a ja dostanem nula. No mne je zle. Tak ideme na to ešte raz, Rožek. No, čo mi dáte teraz za otázečku? Jedný z prvních jarných kvietin sa im menují. Sneženky, to sú sneženky určite. Jo, je to tam. 1000 korún máme, českých. Parada, prázdne štúdio, tak to má byť. Pred hodinou a pol bolo 7:15. Koľko je teraz? Fúha, matematická. No tak toto mi bude trvať, počkajte. Pred hodinou a pol bolo 7:15, čiže 18:15. Koľko je teraz? Čiže 18:15 plus hodina, to je 19, čiže je 19:45, čiže je 7:45. Ej, aký je zo mňa Einstein. Ideme na ďalšiu otázku. Jau, jak som si bachol po tých prstoch. Nevadí. Vedecky potvrdený jav, pri ktorom je obraz prenášaný cez veľkú vzdialenosť, sa nazýva, viem, prekladám to aj po česky, aj po slovensky, to si nevšimajte. Vedecky obraz prenášaný cez veľkú nazýva. Oha. Fúha, tak toto neviem. Ale nebudem volať ešte publikum, to ešte ani priateľa, ani 50 na 50. UFO to je ten letecký objekt. Fikcia. Fata Morgana. Fúha. No, dáme tu Fata Morganu, tu som o tom nepočul, ale dáme to. Jo! Je to tam! Vidíte, typovať treba. To som si fakt len toto typol, pretože ja som o tomto nikdy ešte nepočul. Galský kohút je symbolom. Počkajte, Gália, to je z Itálie. Či? Gália. Itália. Na! Francie! Že nula zase? No tak toto nie. Tak ideme opäť. Sme opäť na prvej otázočke. Otcom Hurvínka je. No kto je Hurvínek? To mi povedzte, Mánička, Hurvínek. Toto typ. Išla babka z potoka, chytila si kapora, prepadla panečku, zabila starečku. Spable. Čo ti tu je, no? Ľudia, toto bol typ jak hovado. Vidíte, túto riekanku používajte, tá vám pomôže. Aj tu som si len vymyslel. Kto z pravidla drží v ruke taktovku? Čo? Kto z pravidla drží v ruke taktovku? Počkaj, taktovku, ja som myslel aktovku. Ja tu hľadám, že študent. Takty. Dirigent, nie však takty, nie však. Tak to diriguje. Na, však. Vidíte?
Nenadarmo sa oplatí dávať škole pozor. Tak, čo znamená latinské slovo aqua? No samozrejme, že voda, to ani už nemusíte dávať ďalej. Voda, jasná odpoveď. Poďme ďalej. No, tak ja som mal ešte takú inú verziu milionára, ktorú neviem nájsť, mal som ju na CDčku. Tá bola taká, čo ja viem, toto je také viac prepracované, ale tá sa mi viac páčila. Akú časť celku tvorí promile? Jej, to sme sa učili. Počkajte, to viem, to je stotina, nie. Desetina, stotina, desetina, čo je setina? Čo je setina? Prosím, nie! Ja to pokorím dneska, nebojte sa. Trikrát idem domov z nula, čo? Tak ideme štvrtýkrát do štúdia. U čoho obvykle nájdeme monitor? U počítače, pracaže, u mikrovlnnej trouby. 1000 českých korunek. Ako sa menuje sameček včeli? Trubec čmelák, to je jasné. Sršeň, jasné. Čmelák, to je jasné. Sme sa... ČO?! Jaký trubec, to čo je? Viete čo, zmeníme meno, dáme si tam, že... Dáme normálne, že George. Dúfame, lebo ja si myslím, že smola je v tom mene, že Rožek, lebo to je aj nespisovné, je to také, viete no. Tak teraz sa nám bude dariť určite. Krištof Kolumbus je známy ako objaviteľ Afriky, ale nie Ameriky. To sme sa učili však. Poďme ďalej, 10 000 musíme dať. Milión, neviem či dáme, možno ak vybucháte lajky, tak... Dám druhú časť a budem sa snažiť o 10 miliónov českých korún. Kde leží Etiópia? Jasné, že v A... Počkajte. V Afrike určite nie, v Ázii, ale... Na diepise sme sa to... ČO?! Počúvaj, mami, očúvaj, nemám peniaze teraz, som minul do štúdia. Prosím, objednaj mi taxík, lebo neviem, ako sa dostanem domov. Našťastie si treba počkať, ľudia, to musíme dať. Kto je hlavným hrdinou pohádky Mrázik? Kolia, to je pekný film inak. Ivánek, neviem, prečo to zozdrobnili. Ivánek, tak. Čo je? No, už som si myslel, že mi padla hra. Ako sa nazýva nedovolený zákrok jedného hráča proti druhému behom športovného stretnutia? Ejha, počkajte, to je asi nedovolený zákrok. Faul. A to sa nevenujem športom. No, nevenujem, ako nepozerám to a tak. Boxovacímu pytli sa říká. Čo, to neviem. To neviem! Ej, tak ľudia, použijeme 50... Nie. A zavoláme nejakému kamoškovi. No dávaj, cin. No, počúvaj, no, boxoval sa mu pitli, sa říká hruška, jablko, švestka, malina. No, hruška. Tak to... Jakže... Počkaj, čo mi povedal, ja som to... Asi hruška, čo? Že nie je to 100%, no tak ďakujem, pomohol si mi, no, ďakujem, čau. Počkajte, no, boxovací pytel sa říká. Hruška. Aký to má tvar, boxovací pytel? A dáme hruška, budeme veriť kamošovi. Ak to dal správne, kúpim mu pivo. Kamoš, máš u mňa pivo? 3000 korunek. Musíme ísť na to takticky, ľudia, lebo toto musíme pokryť aspoň tých 10 000. Aká je najdlhšia európska rieka? Toto viem. Volga. Počkať. Teraz tu sa bije Dunaj a Volga, dáme 50-50. Ja som to tak vedel, že oni dajú tieto dva do rozstrelu. Dunaj, Volga, Dunaj. Šmárni mi tam Hunaj. Počkajte, Volga. Prečo Volga, však to je Volga? Volga, to je Rus. Kurník, šopa, parafín, počkajte. Dáme tip. Dunaj alebo Volga, tak toto je komplikované. Dáme riekanočku, ale už, ja si už nepamätám.
Išla babka z potoka, chytila si kaprika, vykradla banečku, zabila babečku. Volga! Overené, overené, táto riekanka funguje. Fakt ľudia, keď sa neviete nad niečím rozhodnúť, použite túto riekanku. Čo sa v ekonomike štátu rozumí výrazom import? Počkať, import, to nie. Export, import je dovoz. To viem, síce som ešte nemal ekonomiku, ale toto viem. Tak! Máme 10 000 ľudia, máme na pivo, paráda. Hlavný cieľ tohto videa, získať peniaze na pivo. Dosiahli sme to, čo je... Ej, aha, už ide druhé kolo, po reklame. Už bolo po reklame. To čo je? No. Kto pri... Ej, aha, už iná muzička, už iná muzička. Kto pri návšteve Prahy preniesol my Pražané, my rozumnejí? No, keďže, počkajte, Bach, Mozart, Beethoven, Offenbach. Dáme publikum. No ľudia, pomôžte mi, aj keď tu nikto není. Omrvinky po zemi, pomôžte mi. Určite tu boli ľudia, porosypali. Aha, pome, pome, pome. Na toto, toto vždy, keď niekto dal v tej relácii, tak ja som sa vždy tak tešil, že o, ktoré bude prvé? Ačko je prvé? Ej, takže Mozart, dávame. Ďakujem ľudia, či omrvinky, ďakujem vám omrvinky, že ste takto hlasovali. 20 000 korún ľudia. Ja už dávajú iné tóny, iné akordy. Počkajte, čo znamená písmeno S v medzinárodnom značení svetových strán? South, čo znamená juh. Jo, je to tam. Ľudia, ja som hovoril, je to v mene. Je to v mene. Počkajte. No, ktorý hudobný štýl vznikol na Jamajke? Ska, to čo je? Reggae, to viem. To viem, toto reggae. Môj obľúbený žáner. No ešte to naťahujte. Ty kokso, ľudia. Dávame, dávame. 80 000, no tak teraz už budeme mať aj na tú vodečku. Alebo na vínko. Počkajte, no. Kinetická teória látok má. No tak toto sme fail, toto ideme domov. Kinetická teória látok. Čo to je, čo to je, čo toto, toto, toto. Dáme riekanečku. Išla babka z potoka, chytila si kaprika. Ak to bolo... Vykradla banečku, zabila babečku. 4 postuláty. Ja som sa snažil. Tak ľudia, máme aspoň na pivo tých 10 000, to bol hlavný cieľ získať na pivo. Tak, tu by som to ukončil, snáď sa vám to páčilo, takáto jednohúbka. Pokiaľ by ste chceli viac z tejto hry, tak tam šmarnite ten lajčík, maknite aj nejaký komentárik, kľudne zdieľajte. Ak si tu nový alebo nová, tak klikne aj na odber. A my sa vidíme niekedy inokedy, dovtedy sa majte, ahoj. Do da ba di da ba da na ba di da ba da na ba di da ba da na ba di da ba da na